Piešťany mali v minulosti jedno z najkrajších detských dopravných ihrísk na Slovensku. Bolo postavené v 70. rokoch minulého storočia a slúžilo na praktickú ukážku dopravnej výchovy pre žiakov základných škôl z Piešťan i širokého okolia. Umiestnené bolo v parkovej oblasti pri futbalovom štadióne. Jeho realizáciu urobil okresný stavebný podnik v Trnave, závod Piešťanov. Projekt vypracoval rodák z Piešťan, inžinier Rimarenko, pracovník Dopravstavu v Bratislave. Stavebný náklad tohto dopravného ihriska bol 450 000 korún. Okrem triedy malo aj príslušné sklady, kde boli umiestnené dopravné prostriedky, autička, bicykle. Centrom dopravného ihriska bola smečelná križovatka. Prvým správcom detského dopravného ihriska bol bývalý príslušník dopravného inšpektorátu v Trnave, pán Valko. Po zrušení všetkých dopravných ihrísk na Slovensku v roku 1991 bola stavba asanovaná a na jej mieste sa postavil bytový dom. V súčasnosti absentuje v Piešťanoch akékoľvek detské dopravné ihrisko. Jediné, ktoré sa nachádza v blízkom okolí mesta, bolo vybudované vo Vrbovom na parkovisku pri Čerenci. V marci tohto roku sa predstavilo Piešťancom pred obchodným domom Prior. Dopravnej výchove piešťanských žiakov sa venuje aj mestská polícia, ktorá organizuje akcie zamerané na simuláciu dopravných situácií.